Spoločnosť Bemako len pred pár dňami oslávila 10. výročie svojho vzniku. Renomovaný výrobca ochranných pracovných odevov pri tejto príležitosti rozšíril svoje výrobné linky v srbskom Valjeve. Symbolicky 1. mája otvoril závod, do ktorého investuje takmer 1,5 milióna eur. Formou priamej investície tak posilní srbský trh práce o 100 voľných pracovných miest. Firma získala na realizáciu svojho zámeru štátnu dotáciu v podobe investičných stimulov vo výške približne 4 000 eur na jedno vytvorené pracovné miesto. Na slávnostnom otvorení nechýbal primátor Valjeva Zoran Jakovljevič, obchodný radca Slovenského ministerstva zahraničných vecí Ján Štark a konateľ spoločnosti Bemako Ladislav Kovalský. Nový závod je zameraný na výrobu ochranných pracovných odevov. Už počas prvého týždňa sa tešil enormnému záujmu potenciálnych pracovníkov. Na prvom pracovnom workshope sa zúčastnilo viac než 9 000 uchádzačov. Vo Valjeve má textilná výroba tradíciu, ponúka relatívne dostatočný počet kvalifikovanej pracovnej sily a efektívne dodávky základných výrobných materiálov. Vstup firmy Bemako na srbský trh znamená v prvom rade zefektívnenie výroby a rozšírenie proexportných možností. Firma sa chce v budúcnosti uplatniť na ruskom, tureckom, slovinskom či chorvátskom trhu. V súčasnosti je spoločnosť Bemako s 10-ročnou tradíciou lídrom na domácom trhu v oblasti ochranných osobných pracovných prostriedkov.